Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Blíži sa nielen Mikuláš, ale aj hodina kódu na stránke Code Combat. Takže si ukážeme, čo nás počas tejto hodiny kódu čaká. Na rade je už predposledný level 9. Fázový posun. Pridať do svojej plošinovky scrollovanie do strany. Tu sa naučíme pracovať s udalosťou update. Tá udalosť update sa vykonáva opakovane automaticky viackrát za sekundu. Začneme klasicky, vytvoríme si svet. Bude to horský svet. Nastavíme horný okraj, vidíme, že je púštny. Pridáme nejaké platformy, tiež púštne. Na riadku 18 pridáme hrdinu, potom vytvoríme generátor, ktorý bude generovať zlaté mince. Pridáme gravitáciu, bude pôsobiť smerom nahor, smerom nadol a tie plošiny aj zlaté mince budú tú gravitáciu ignorovať. Nastavíme rýchlosť jednak pre plošiny, ale aj pre tie zlaté mince a nášho hrdinu. Keď ten svet vytvoríme, nastavíme ovládanie pre hráča. Medzerníkom budeme skákať, D-čkom pôjdeme doprava a A-čkom doľava. Keď sa hrdina s niečím zrazí, tak sa zastaví a ak sa dostane hrdina mimo obrazovku, tak to znamená jeho preheru. Teraz tá nová udalosť, update, pre objekty typu plošina, pušná plošina. Pri každom vyvolaní tej udalosti update, čo je viackrát za sekundu, tak sa posunie tá plošinka doľava. Teraz sme my na rade a máme vytvoriť kód pre pohyb minci doprava. Takže si dáme tú akciu. Zlaté mince, tí majú názov nasledovný. Aj s tou pomočkou. Udalosť bude update. A chceme, aby sa pohybovali doprava. Takže tam bude move right ečko fuč. Nebude tam žiadne číslo. To by malo byť. Ak plošiny opustia obrazovku, chceme, aby sa objavili znovu vpravo, hovoríme o warpingu. To znamená, opustia tento okraj, objavia sa na opačnej strane. Nakoniec pridáme cieľ hry. Cieľ je, aby ten hrdina prežil, aby vyzbieral 10 mincí. Tu máme inštrukcie. Tak môžem si to vyskúšať. Najskôr si vrátim späť lupu na 100%. Takže musím 10 mincí vyzbierať. Uvidím, či mi to pôjde. Ak nie, tak si to zjednoduším. Takže ideme skákať. Skočíme na ďalšiu. Teraz keď sa dostanem takto hore, môžem aj tu skákať. Zatiaľ ešte musím 9 minci, takže moc som toho nenazbieral. A dostal som sa mimo obrazovky. Len 4 sa mi podarili. Tak dám si taký cieľ. Nazbieraj 4 mince. Spustím to, dám si to ešte na celú obrazovku. Dúfam, že stihnem aspoň vyskočiť. Áno.
Nedoskočil som tam. Preskočím na druhú plošinku. Dobre. A cieľ som splnil. A máme tu citát od Alberta Einsteina. Myslíme na čas a priestor a nie na podmienky, v ktorých žijeme. Bolo to... Perfect. Je čas rozlúčiť sa.